Separujete odpad? Ak áno, prečo je to podľa vás dobré? No, neseparujeme, ale mali by sme začať rozhodne. Prečo? No tak je to podstatné, nie? Pre našu zem a všeobecne pre planetu. A čo vy, aký máte vzťah k separovaniu odpadu? No, keď sa dá, tak separujem v robote, ale inak na to nemám čas ani toľko smetných košov, aby som to riešil a priestory na to, takže... Triedite aj odpad, alebo už sa to... Ja triedím všetko, no pravda, ja odovzdávam to, keď každý mesiac berú raz určité veci, čo papiere a také, tak to ja vždy odkladám. Triedite odpad? Ak áno, prečo je to podľa vás dobré, aby ľudia triedili odpad? Triedime odpad, lebo však nemôžeme to všetko do jedného vreca sypať. No. A je to dobré, no. Takže je pre životné prostredie určite. Áno, určite. Triedite odpad? Ak áno, prečo je to dobré? Podľa vás? Ďakujem, je ekológia a toto. Aby sa znečistovalo ovzdušie a odpady, je, teraz je veľa odpadov v Hrone, hoci na jazere sa krúti nejaké fľaše, petové fľaše, nejaké igelity, čo ne, sa recykluje v prírode, že to zanikne až o 50 rokov, o 100, je to stále, tak musí sa to. Dobre. V televízore ukazujú tieto filmy, z týchto azijských štátov, tam je raz a všetko zamorené, všetko, tam taký bordel, smetisko a všetko. Mm-hmm. Takže vy sám sa snažíte o to, aby to životné prostredie, aj prostredie, ktorom žijete, bolo krajšie. Nemám doma, mám čisto, všetko mám čisto doma, nemám ani ženu, a všetko mám doma čisto, aj vonku mám čisto, aj doma čisto. Samozrejme, že keď bol bordel, to, že, no, ináč nie, to nie je bordel, ale keď to boli smety, že by to nebolo pekne. Je tady porozhadzované, že voľakto aj špaky fajnšie on hodí, alebo ako diusko tyto, aha. A triedite odpad? Ak áno, ako? 20 metrov. Tuto, stále. Tam je modrá, žltá zrna. Tam sa tie onie. Pravidelne. No. Prečo je podľa vás dobré, aby sa odpad triedil? Prečo? Máme tu na takých ľudí, tamto máme kontajner. Tam je všetko, tam je papier, tam je fľaša, tam je sklo, tam je všetko, čo existuje. Ale ten odpad, veď tie fľaše plastové, z toho sa rúčky naradie, z toho sa ohrablá, z toho je všetko. Lebo keď sa tá umelá hmota zomele, to je ako múka. Z toho sa dá vyrobiť všetko. Či stierače na auto, či... všetko. Jednoducho dá sa to recyklovať ďalej, je to využiteľné. Či sa puchlice, tam sa puchlice na autách, to je čo, to všetko je odpad. To sa zomeli na múku a z toho sa vyrobí všetko. Z týchto odpadov. A toto je odpad plastový, no všetko je, aj tie onie. Všetky plasty, to je zomletá múka. A teraz my to dáme kde? Zahodíme do zemi. A to, koľko to má? 100 rokov? Neviem koľko. Každý odpad má inú dobu, ale je to proste veľa rokov, kým sa rozloží. Veľa rokov. No, ďakujem za ano. Triedite odpad? Ak áno, prečo je to podľa vás dobré, aby sa odpad triedil? No tak ja si myslím, že v rámci životného prostredia v dnešnej dobe už by mal každý triediť odpad. Už teda aj u nás, tu akože teda v obci sa začal triediť odpad. No a myslím, že to sú úplne normálne a prirodzené veci k danej dobe, hej? Keďže všetko ide dopredu, tak myslím si, že toto sú... Čo, Miláčik? Je podľa vás dobré učiť aj deti tejto environmentálnej výchove? Tak ja si myslím, že áno, že od základu. A už dnešné pani učiteľky, už myslím, od škôlky sa venujú akože takýmto veciam a vedú deti k tomu, aby proste triedili, učili, čo je plast, čo je sklo, hej, alebo čo je konzerva. Takže asi tak. Triedite odpad, separujete? Ak áno, prečo je to dobré podľa vás? No triedime, separujeme. Tak pre životné prostredie. Tak. Učite aj deti tomu, aby triedili odpad? Ešte sú malé, takže ale budem, no, jasné. Separujete odpad? Ak áno, prečo je to dobré?
Separujeme určite a je to určite dobre pre životné prostredie. A hlavne my, keď bývame ako viacčlenná rodina v dome, tak to je dosť dobre, keď separujeme, lebo toho odpadu je veľmi veľa, veľa razy. Takže sa snažíme to dodržiavať. A čo odpad na uliciach, keď vidíte, že niekto zahodí nejaký obal, tak ste aj taký, že ho zodvihnete alebo len prejdete? Priznám sa, že veľa razy aj ja zvyknem odhodiť nejaký odpad, ale keď vidím, naozaj ma to niekedy škrie a po niekom aj zvyknem zodvihnúť a zahodiť to do koša. Super. A čo vy, aký máte k tomuto vzťah? Tak chodím na Akadémiu ozbrojených síl, takže tam snažíme sa separovať. Lebo veľa nás tam je, tak musíme. Je veľa odpadu.